Dobrý deň, je krátko pred Vianocami a my sme sa prišli pozrieť do okolia Žiliny, aká je situácia ohľadom predaja vianočných rýb. Nachádzame sa v sídle Slovenského rybárskeho zväzu, kde každoročne prebieha predaj vianočných rýb, konkrétne kaprov, tolstolobík a pstruhov. O túto službu v širokej verejnosti tuto v Žiline, ale aj z okolia je veľký záujem. Tento predvianočný predaj tohto roku prebieha trošku neštandardne. Je to spôsobené tým, že aktivisti spravili trošku paniku v Žiline a médiá to špatne interpretovali a ľudia sem chodia zmetení a myslia si, že v Žiline rybu nekúpia. Takže je zvýšený záujem o rybu, väčší záujem aj o to pitvanie. Je velikánsky záujem, čo sa týka zákazníkov, máme čo robiť. Občas tu bývajú aj veľké šóry, lebo je dopyt po tých rybách a keďže máme pekný výber rýb, tak si vedia aj vybrať, z čoho môžu. Kampaň mierená za zákaz predaja živých rýb je zameraná najmä na obmedzenie odnášania rýb od predajcov v živom stave. Aké má ale následky? Dnešný tretí deň predaja, už môžeme povedať zodpovedne, že antikampaň na zákaz predaja živých rýb spôsobila pravý opak a tým, že zažívame obrovský nápor, čo sa týka predaja živých rýb, tí ľudia jednoducho, respektíve naša spracovňa nestia a ľudia sú nútení si tieto ryby v živom stave odnášať domov. Tá ich kampaň je kontraproduktívna a ryby si odnášajú ľudia viac domov živé ako po iné roky, lebo my to jednoducho nestíhame spracovávať. A vidím to aj pri podpisovaní našej petície, že krútia hlavami a nechápu vlastne komu o čo ide a prečo by si mal niekto meniť skrz niekoho iného svoje stravovacie návyky a nemal by si tú rybu domov odniesť. Je to tradícia a ľudia si neradi nehajú šáhať na svoje tradície. Na štandardných predajných miestach, na ktoré sú ľudia z predošlých rokov zvyknutí, zažívajú predajcovia doslova nátresk. Rozdielna situácia je ale v okolí obchodných reťazcov, kde to zýva doslova prázdnotou. Spôsobila to plošná informácia o tom, že pred nimi sa živé ryby predávať nebudú. Práve dneska aj celý ten predaj predávame od 16.12. Vyzerá to veľmi slabo, pretože ľudia stále si myslia, že to je zakázané a chodia vyplašení, že vy ste tu na čierno alebo oficiálne, však všade v médiách rozprávali to, že predaj živých kaprov je zakázaný, ale nakoniec im všetko vysvetľujem, že áno, je to normálne oficiálne povolené, všetko je vybavené aj od veterinárov. Práve dnes nám boli aj na kontrole, prebehlo to výborne, hej, ryby skontrolovali a jednoducho im vysvetľujeme, že nie je to zakázané, ale všetci takí poplašení, že prečo sa pred teskami nepredáva, pred kampfondami, vravím, že obchodné reťazce si to neželajú a v podstate ľudia sú z toho zmetení. No. A čo si o tom myslia zákazníci? No ja si myslím, že ryba je normálna potravina, každodenná, alebo respektíve akože celoročná. To, že je to na sviatky, je to tradícia a ja si myslím, že ak sa zaobchádza humánnym spôsobom s rybami, tak nevidím v tom problém. A myslím si, že aktivisti by sa mali zamyslieť nad tým, čo robia, lebo ich kroky sú nezmyselné. Ja tiež chránim prírodu, ale rozmýšľam ako, tak aby to malo efekt. A nerobím cirkus, ale radšej sa snažím pridať ruku k dielu. Je to tradícia slovanská, rybka musí byť na Štedrý večer. Nepáčilo sa mi, že chcú zakázať tých predaj živých rýb, že chudiatka trpia, ale keď zoberieme také sardinky, sú tam namačkané v konzerve, to nezakažú. No tak toľko by som povedal, že nezakazovať predaj. Počas výroby reportáží zameraných na problematiku predaja živých rýb sme sa stretli len s pozitívnymi názormi na túto tému, či už z pohľadu chovateľov rýb na Slovensku alebo obyvateľov Slovenska. Na teraz si kladieme otázku, ktorá by ešte pred pár rokmi nikomu ani len nenapadla. Je nutné obhajovať normálne a pre obyvateľstvo prospešné veci? A čo by vám chceli popriať účinkujúci z dnešnej reportáže v závere roku 2023? V mene Slovenského rybárskeho zväzu prajeme všetkým ľuďom pokojné prežitie vianočných sviatkov, bohatého Ježiška a kapra na vianočnom stole. Vážení spoluobčania, v mene rybárstva Kamenný potok by som vám chcel popriať čo najpríjemnejšie vianočné sviatky a do nového roku vám prajem veľa zdravia, šťastia, pokoja a mieru a čo najviac zdravého rozumu. Nenehajme sa rozdeľovať nejakými aktivistami, ktorých je pár medzi nami. Aby boli kľudní, pokojní
a ochraniari nech sa starajú o seba, nie o nás. My vieme, čo máme papať. Hlavne zdravie, aby bolo a aby boli ľudia šťastní, aby sa politici nehádali zbytočne a nech vládnu a nech špekulujú. Všetkým členom Združenia chovateľov rýb na Slovensku a všetkým priaznivcom rybárskeho cechu prajem veselé Vianoce. Rybárom plné kade rýb a veľa spokojných zákazníkov. Do nového roku želám všetkým veľa zdravia, šťastia a používajte zdravý sedliacky rozum. Prajeme vám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a príďte nás navštíviť aj do budúcich rokov a aby nechýbal tento vianočný kaprík na vašich vianočných stoloch. Ďakujeme.